Essa parte parte. Už som chcel reagovať na interpeláciu pána Gurejka z Poslanca. Paľo, vieš, koľko je podnikateľských subjektov v objekte Kohnalu? Prvá vec. Ďalej, v inom roku mesto urobilo rekonštrukciu termostatických ventilov na každom radiátore. Jestli každý ten užívateľ v danom priestore môže nastaviť teplotu. V mesiaci december sme zrealizovali, moja firma, reguláciu vyporovania, epitermoreguláciu vyporovania. To je, epiterm znamená porovnávanie vonkajšej teploty a cez nejaké reakcie síce vyhodnocovanie na teplotu, aby v danom systéme vykurovacom bola žiadaná teplota. Komunálne sú tri vetvy. Na jednej vetve môže byť, kde boli príklad, 15 týchto odberateľov, respektíve užívateľov tepla. Ja som tak zopravil opačnú, a to deň, kde tam vetvy dostávajú opačnú, mne sa chodia stiažovať, že to je zima. Preto som aj s pracovníkmi mestského úradu, ktorí majú na starosť, pánom Chaletom a pánom Horovským, a sme prišli na to, keď je dlhšie zima, aj okolo tých minus 15, stačí cez tých deň, dáme to ako to je nedosiahnuť žiadanú teplotu. Práve naopak je tam treba vymeniť tepelný zdroj, lebo systém žiada teplo, hej, to logicky si povie, vypočíta sa výprost teplota automaticky, že teraz je vonku minus 15, v miestnosti je nastavené 20 stupňov, to je čo je optimálne, a systém vypočítava a pýta si teplosť zo zdroja tepla, no v našom prípade je to zimový kotol. Práve naopak. A bolo kde som urazený, ale ja som si prijal, ale to nebol osobne, aby dámy, čo sa tie vysiažovali, mena, a im odpoviem, a jednoznačne, lebo to je všeobecne podané a tam je kopa za tých dostatkých objektových subjektov, kde majú dve možnosti. Tá pána regulácia, ja myslím, že je najväčšia, aká má mesto, potom či berie podsadu, či berie družbu, či berie na bielý dohor. Zložku bielý. Zložku. Táto regulácia je 100%. Znamená, samozrejme, všetci rozprávať o iné dielovke a také veci. Bavíme sa, začalo vykonávať. Ja mám opačný dojem, aj skúsenom, že chodil za mnou, je mladší do zima. Dobre, pán poslanec, dobre. Jeden sme v interpelácii, vieš. To si sadneme potom, zavoláme za odborný ľudia, sa vykonzultujte. Ja to doriešim na takú formu, na takú nabídu. Pán poslanec dal svoje stanovisko, svoje poznatky. Ty máš odborné, lebo si okolo tých vecí robil. Dá sa materiál dohromady a budeme informovať. Nemám s tým problém. Nie s tým problém. Ale si povedal všeobecne a všeobecne sa nemá rozprávať. Ale môže si skočiť. Konkrétne mi rozprávať. Vieš, pán poslanec, poviem tak, v kaderníctve, kde umývajú vlasy, ja neviem, asi je tá teplota v tej miestnosti potrebná iná ako, ja neviem, niekto možno tak, že teplo vyhodí, či studeno vyhodí, ja neviem, možno niekde sa dokurilo na prevádzkovú inú teplotu. Posúdi sa, zodpovie sa pánovi poslancovi. Aj